Pekne poď. Vycáž mi tričko, prestaň. Sem poď, sadni si a chcem počuť jedno pekné ospravedlnenie. Ale nie, ja musím, mi za otcom volal. Okamžite sa je ospravedlne. Viktor. Dobre, môžem poprosiť o pozornosť? Ja, Sergej Očenáš, som tvrdil, že som sa vyspal s touto prekrásnou ženou a nespal som s ňou. A chodže mi to teraz trhá šerco, asi ani nikdy nebudem. Prečo si klamal? No klamal som za to, že som chcel byť geroj, frajer, čávo. No ale nevydalo to. No tak Viktor, teda prepáč, Viki, prepáč mi to, prosím ťa. V poriadku, ale na budúce. Na budúce si to s tebou vybaví môj otec, môže byť? Môže. Dobre, prepáčte mi to všetci. Dáte si dačo na mňa? Nie, nedáme. Pôjdeme? Tak ja ti dávam robotu. Kármim tvoje lačné písky a ty ma namodzuješ Krišovi! Sorry, bráchol, ja som si naozaj myslel, že je to sranda. Sranda? Sranda? No. Upratej to ten bordel, kúkaj, jak to tu vyžíra. Pozme. Dobre, jasné.